Ahojte, dneska sa pozrieme na ďalšiu skvelú značku, ktorá dorazila do ponuky prémiových nožov a jedná sa o značku Maxace, respektíve Maxace. Začnem rovno týmto kúskom. Je to OTF-ko s názvom Medúza. Zaujímavosťou je materiál čepele MagnaCut. Neviem, či to niekde píšu, asi nie zrovna na tomto. V každom prípade MagnaCut je taký, by som povedal, posledný výkrik módy v nožiarskom svete. Nová high-endová oceľ, ktorá má v zásade vlastnosti veľmi podobné M390, možno o kus lepšie, a naviac je absolútne nerezová. Takže je veľmi vhodná aj na nože napríklad do nejakého prostredia s morskou vodou a podobne. Čo je za mňa veľmi zaujímavé, pretože ja tú nerezovosť mám naozaj veľmi rád. A mimo to sa jedná o vcelku veľmi zaujímavé OTF-ko. Veľkostne aj tak trošku dizajnovo pripomína veľmi obľúbený Microtech Ultratech, čo je taká zlatá univerzálna EDC cesta, respektíve veľkosť OTF noža, aby bolo naozaj tak nejak ideálne veľké a veľmi dobre nositeľné. Tento nôž sa robí s niekoľkými verziami čepelí, toto je konkrétne tanto, ktoré je vcelku taktické, tu je taká kvázi pilka a dizajnová záležitosť, taktiež vyfrezované drážky v čepielke. Spracovanie je veľmi pekné. Čo sa týka ručky, tak tá je vyrobená z hliníku 7075 a doplnená o carbon fiber inlay. Povedať, že ten nôž ergonomicky na mňa pôsobí veľmi dobre. Ono, vlastne, tie hrany sú zrazené, celé je to tak zaujímavo kontúrované. Tu vidíme logo výrobcu. Samozrejmosťou je 3D vreckový klip a naviac je tu aj takýto rozbíjač okien alebo lebiek, to už záleží od toho, na čo použije. Máme tu tlačidlo vystreľovacie, ktoré tak trošku pripomína práve to od Microtechu, ale je podľa mňa o mnoho lepšie opracované. V tom zmysle, že je stále dosť drsné, ale nemá také ostré hrany. Nebolí z toho prst a to súvisí aj celkovo s tým chodom. To otváranie je podľa mňa o trošku menej náročné na silu, ktorú potrebuje mať človek palci. Tento nôž s troškou námahy vie otvoriť aj žena a zároveň vystreluje vcelku silno. Ja tu žiaľ nemám teraz žiadny Microtech na porovnanie, ale myslím si, že na tom videu vidno, že to vystreľovanie je naozaj super. Predpokladám, že na YouTube by malo byť možné aj spomaliť záber, koho by to zaujímalo. Toto video je natáčané 60 snímok za 60 fps, takže je tam možnosť spomaliť to video na polovicu tú rýchlosť prehrávania a stále by malo byť plynulé, takže koho by to zaujímalo, je tu aj takáto možnosť. Cenovka za mňa veľmi príjemná alebo adekvátna, 9800 českých korún, čím sa prakticky dostávame niekde na úroveň tých Microtechov, ale zase vravím, je tam MagnaCut, ktorý Microtech nepoužíva, chod, ktorý je podľa mňa o kúsok lepší, a veľká výhoda sú klasické šrobky, ktoré umožňujú údržbu bez potreby nejakých špeciálnych nástrojov. Čo som ešte možno nespomenul, sú tieto výrezy v tom fire butone. A síce sa jedná podľa mňa o otvory pre tritium, ktoré tam je možné dodatočne doinštalovať. Takže zase ďalšia zaujímavosť a ďalšia možnosť kustomizácie toho nožíka. Za mňa veľmi príjemné a podarené OTF-ko. Ďalší kúsok, ktorý tu máme, je Peregrine. Je to prvá verzia, budeme tu mať aj dva kúsky Peregrine 2. Toto je verzia, ktorá má Sanmai oceľ s jadrom z ZDP 189. ZDP 189 je taká moja vysnívaná oceľ. Hrozne by som chcel nôž tejto ocele.
pretože v dobách, keď som ja sa začal zaujímať o nože, tak to patrilo k takým tým high-endovým nožom a nikdy som žiadny nôž z tejto ocele nemal a je to taký môj tajný sen a raz si určite nejaký kúpim zo ZDPčka. Ako som vravel, prevedenie Sanmai je super, hlavne z toho dôvodu, že to ZDPčko je naozaj neuveriteľne tvrdá oceľ a dosť často sa používa práve v tomto Sanmai sandvičovom oceli, kedy má vlastne po stranách vždy plát z nejakej mekšej ocele a tak sa dosahujú tie najoptimálnejšie výsledky. Tá linka je veľmi pekná, mne sa to veľmi páči vždy na nožoch, pôsobí to na mňa tak japonsky, vidím tam vždycky odkaz na katanu a pôsobí to na mňa skrátka veľmi dobre. Ručka je titánová, masívna, bez nejakého vnútorného odľahčenia, to je podľa mňa súčasný trend robiť tie nože, aby neboli úplne ultralahké, ale naopak, aby boli masívnejšie, nemám s tým problém. Otváranie pomocou kolíčka. Ten je na jednej strane, ale dá sa premontovať, alebo pomocou palcového flipra. Na to tu je aj tento jimping, ktorý samozrejme funguje aj v otvorenej polohe. Na čo som ale neprišiel, je na čo tu je tento jimping. Ak to náhodou viete, tak mi dajte vedieť a budem múdrejší. Ďalej tu máme pivot, ktorý je naozaj veľký, masívny, vďaka čomu sa tá čepeľ ani nepohne a má stále veľmi dobrý, príjemný chod. Ten pivot sa mi páči. Ja osobne nemám rád moc také gíčové a prekombinované pivoty. Naopak, mám rád takú jednoduchosť, takže toto sa mi veľmi páči. A na ručke máme karbonové inleje, ktoré majú tento medený feeling, alebo teda sú doplnené medenou fóliou, vďaka čomu to vyzerá naozaj veľmi pekne, atraktívne. Tu máme vyfrézovanie, predpokladám, že opäť je možné ho použiť ako na inštaláciu trítia alebo nejakej inej svietiacej kapsule. No okrem trítia už sa dneska dajú kúpiť aj kapsle, ktoré majú vlastne ten fluorescenčný prášok, čiže nesvietia 20 rokov po troške, ale po nasvietení svetlom svietia pomerne intenzívnejšie. Ja osobne mám radšej práve tento materiál než trítium. Veľmi jednoduchá konštrukcia na jednej šrobke, a na druhej strane máme frame lock. Veľmi pekný detail, že tá inlay je vyfrézovaná aj do tejto časti, čo sa moc často nevidí. Ono aj práve vďaka tým inlayám úplne nie vždy môže byť možné frézovanie znútra. Ten už nie je nejako moc ťažký, ale má svoju váhu. Osobne by som odhadol, že má... No, toto bude, poviem číslo a na internete si nájdete presnú hmotnosť a budem, že som to odhadol špatne, ale príde mi, že je tak asi ťažké ako sa benza, aj podobne veľký, takže tá hmotnosť nie je nejako zásadne veľká, možno o nejakých 10 gramov ťažšia, čiže na nejakých 140 gramov by som to typol. V každom prípade, ako vždycky platí, že technické dáta si nájdete dole, respektíve na stránkach prémiových nožov, na ktoré odkaz je dole pod videom. Máme tu masívny 3D klip, zase veľmi pekný detail, a masívny titánový spacer. Žiadny otvor na paracord, za mňa super, nič na tom noži nie je, čo by ho špatilo. Cenovka modelu Peregrine v tomto prevedení titán, karbón a ZDP 189 je 9600 českých korún. Máme tu dvojicu modelov Peregrine 2. Tieto kúsky sú už vyrobené z ocele M390, toto aj píšu. Ten dizajn je trošku prekopaný, aj keď podobný, hlavne ten tvar ručky je taký dosť podobný, ale sú tam nejaké zmeny a tá podľa mňa najhlavnejšia je hlavne v čepielke, ktorá má takýto celku brutálny compound grind, kedy táto prvá časť má o mnoho vyšší výbrus a špička ho má potom nižší. Osobne preferujem túto kombináciu, kedy ten vyšší výbrus je pri tej časti pričepeli a zostáva zosilnená špička, než keď to robia výrobcovia naopak, pretože mi dáva zmysel, že tá rezná časť bude rezať o chlb lepšie a naopak špičku chcem mať silnú, kebyže potrebujem do niečoho bodať, vrtať sa v niečom alebo niečo podobné. Inak ručka celotitán, ktorý je takto jemne omlátený. Zase tu máme ten pekný veľký pivot s golierikom
a veľmi podobná konštrukcia, taktiež bez vnútorného frezovania, takže príjemne masívna hmotnosť. Na modro anodizovaný klip, ktorý je taktiež s jemným stonewashom a taktiež modrý backspacer. Otváranie opäť pomocou kolíčka jednostranného, ale prehoditeľného, alebo pomocou palcového flipera. Na ten palcový flipper nemám úplne grif, ale pekný jimping. A na tomto modeli zmizol ten jimping, ktorý mala prvá verzia, takže asi moc veľké využitie nemal. Príjemne schované logo výrobcu, ktoré vlastne v tom otvorenom stave neruší žiadnym nápisom. Druhý kúsok, ktorý je veľmi podobný, ale trošku iný, má prakticky rovnakú čepel, ale tá ručka má takéto jemné frézovanie a ten povrch je taký jemne saténovo pieskovaný, veľmi, veľmi pekný, príjemný, trošku od otlačkov, za čo sa ospravedlňujem. Máme tu modrý pivot kolárik, modrý klip, ktorý už nie je omlátený, a taktiež modrý backspacer. Inak sú to naozaj veľmi, veľmi podobné nože, respektíve identické, až na to rozdielne spracovanie tej ručky. Tak to možno nech máme celé v zábere. Cenovky majú oba kúsky rovnaké, čo je asi aj očakávateľné, keďže sú si veľmi podobné, a tá cenovka je 6900 českých korún. Ďalší kúsok, ktorý tu máme, je ďalší automat. Po OTF-ku tu máme OTS, teda automat, ktorý sa vystreluje bočne. Jedná sa o model Babylon. Ako to píše výrobca na čepeli, jedná sa o M390 a uviedli tam aj rok 2023. Čo prišlo trošku také vtipné, že či M300, také mi to pripomína ako ročník vína, že či M390 v roku 2023 bola nejaká lepšia a ako bude napríklad v roku 2024, ale to samozrejme hovorím iba ako taký fórik s úsmevom. Čepielka má teda aj otvor na otváranie, ktorý ale teda nefunguje, pretože to je automat, to mi je tak trošku ľúto, takže to vybratie v tej čepielke je naozaj skôr len dizajnové alebo na odľahčenie. Inak má taký veľmi príjemný praktický tvar. Viem si predstaviť, že toto bude dobre použiteľný nôž ako EDC. Tu je naopak tá hmotnosť veľmi príjemne nízka, vďaka tomu, že sa jedná o celo G10-kovú konštrukciu. Je naozaj ľahočký ten nôž. To vidno. Konštrukčné riešenie je vlastne bez backspacera, ale sú to dve časti ručky, ktoré do seba zapadajú. Veľmi pekne, decentne schovaný otvor na paracord, otvory na čistenie, a pekne vidno bronzovú podložku a tu máme takýto otvorený button lock. Keďže to je vystrelovák, tak má aj dodatočnú poistku proti otvoreniu, ktorá nám vlastne indikuje červeným symbolom, že je pripravený vystreliť. Klipík máme 3D, titánový, šrobovaný znútra, za mňa veľmi pekný detail. Tu je taký jemný v úvodzovkách preliz, ale ono to je samozrejme frézovanie práve na ten button lock. A čo som nespomenul, je cenovka modelu Babylon A, ktorá je 7600 českých korún. Ešte naposledy si s tým môžeme cvaknúť a ideme ďalej. Ďalšie dva kúsky, ktoré tu máme, je model Mamba. Model v Mikarte má veľmi zaujímavú oceľ, o ktorej som zatiaľ nepočul, respektíve pri týchto nožoch som o nej počul prvýkrát. Jedná sa o SLD Magic, opäť v prevedení San Mai. Linka je veľmi pekná. Z jednej, z druhej strany, tu sú ešte aj také ostrovčeky. Ja mám rád, keď tá linka toho sandviču nie je úplne rovná, ale má trošku nejakú štruktúru. Príde mi to také pekné, organické a páči sa mi to. Je to podobné, ako som sa rozplýval pred chvíľou nad tým ZDPčkom, ktoré je tiež v tomto sandvičovom San Mai. Máme nápis výrobcu, z druhej strany máme logo.
Inak sa jedná o liner lock, ktorý má titánové bolstre, ručka z Mikarty, 3D titánový klip a opäť veľmi diskrétne schovaný otvor na paracord. Chod je veľmi príjemný. A opäť tu máme vlastne označenie tej čepele. Trošku som bátral, o akú oceľ sa jedná pri tomto prevedení SLD Magic a najčastejšie porovnanie som našiel s oceľou D2, oproti ktorej by mala byť ešte v niektorých smeroch vytuňákovaná. D2 je obecne dobrá, akurát ja ju moc nemám rád, lebo hrdzavie. Ja osobne preferujem nerezovky, nie ocele, ktoré hrdzaviejú, takže to je otázka asi. A každý, kto má aký vkus. V každom prípade tie nože prišli dosť masné, takže predpokladám, že tá korózia alebo možnosť potenciálnej korózie tu je podobná. Ona tá ocel samozrejme časom môže získať nejakú patinu a v prípade nejakého nevhodného skladovania, používania, keď si ho vezmete na otvorené more, kde si ho budete denne používať a nebudete ho umývať, tak je tu aj určitá pravdepodobnosť, že chytí hrdzu. V každom prípade pri nejakom rozumnom používaní sa toho asi báť moc netreba. Cenovka tohto noža s SLD Magic čepelou je 4500 českých korún, čo mi príde celkom príjemné. 4100 českých korún. Ja som si to pomýlil s iným nožom. A toto je vlastne ten istý nôž, ale trošku z prémiovejších materiálov. Začneme čepielkou, ktorá je z materiálu S90V, titánové bolstre a karbonová ručka alebo inlay tej ručky. Je to tento medený karbon s medenou fóliou a celé je to doplnené o tymaskový klip, ktorý tomu nožu naozaj dáva už taký punc luxusu, elegantnosti. Ešte aj ten tymaskus na tom klipe je taký 3D reliefovaný. A tu už potom za túto prémiovú verziu máme aj prémiovú cenovku 7700 českých korún. Ten chod je naozaj veľmi príjemný. Taktiež z Timasku máme aj golieriky pivotu z jednej z druhej strany. Zase veľmi pekný detail, ktorý tak nejak doplňa ten celkovo exkluzívny look toho noža. Môžeme si ich ešte trošku porovnať aj takto side by side. Keď sa takto na ne pozerám, tak mne by sa páčilo, kebyže si kúpim obidva a prehodím si tú čepel, pretože mne sa ten Sanmai páčil mnoho viacej, hoci S92 je papierov asi lepší materiál, tak ten Sanmai má proste u mňa svoje čaro. Ďalší kúsok, ktorý tu máme, má názov Orion. A opäť je tu použitá oceľ MagnaCut, podobne ako na OTF-ku. A je to moc pekný nôž. Je super, keď tu môžem ukazovať nože, ktoré sa mi páčia. Z toho mám vždycky takú radosť. Veľmi pekný satén. Tá čepel je taká celku brutálno vybrúsená, ale tá pracovná spodná časť je vlastne veľmi praktická. Je to drop point s vysokým výbrusom, bude to dobre krásne rezať, perfektné DC-čko a tá vrchná časť, na ktorej z toho praktického hľadiska nemusí až tak extra záležať, má naopak taký výrazný bový hrb s výrazným falošným ostrím, čo je dodáva do takej akoby brutálnosti, že sa jedná o dizajn, ktorý sa mne naozaj páči, pretože vlastne prepája naozaj funkčnosť s pekným takým agresívnym dizajnom. Taký agresívny bový. Áno, toto sa mi páči. A zároveň všetky tie povrchy sú veľmi, veľmi ostro finišované, tie prechody. Je to krása, kam sa posunulo nožiarstvo v posledných rokoch a hlavne čo sa týka tých finišov, to je proste paráda. Ako som vravel, tie čepielky prišli trošku mastné z výroby, všetky. Ja som ich síce utieral, ale ono to úplne dokonale utrieť nejde a nie som v dokonalom bezprašnom prostredí. Ručka je potom doplnená o takýto naozaj
tmavo-temný titán, ktorý je trošku omlátený. A celkovo sa mi páči ten kontrast. Ja mám rád celošedé nože a mám rád, keď tam je ten kontrast medzi tou matnou titánovou ručkou a saténovou čepelou. Ergonomicky taktiež veľmi príjemný. Máme tu veľký titánový spacer, opäť s diskrétne riešeným otvorom na paracord, ktorý pri pohľade z boku nevidno. A veľký 3D klip. A taký trošku zaujímavý tvar. Cenovka tohto kúska je 7200 českých korún, čo mi nepríde vôbec zle na celotitánový zatvárák s MagnaCut čepelou. Tu je aj jemný jimping, ale ten je naozaj taký jemnejší. Je zaoblený, takže nie až taký drsný. Otváranie pomocou flipera, ten je pekný, veľký, výrazný a to vystrelenie je naozaj dobré, spoľahlivé. No a posledný kúsok, ktorý tu máme, nie si názov. Goliat, čiže Goliáš. A z tohto noža som bol naozaj zaskočený. Ja som ho síce videl na fotkách, ale nevedel som si predstaviť, aký bude veľký, pretože je slovom obrovský. Nemyslím to v zlom, ale skôr v dobrom slova zmysle. Ja mám rád veľké nože, ale toto už by bolo asi priveľké aj na mňa. Začneme ale čepielkou. Ako vidno, linka San Mai. A opäť máme použitú čepel SLD Magic, respektíve použitú oceľ na čepel SLD Magic, čiže ekvivalent D2 pre vedení sandvičovom, teda San Mai, kedy to jadro je práve z tej ocele SLD a boky budú z nejakej mekšej ocele, čo jednak zabráni nejakej plošnej korózii a jednak to dodá samozrejme ten vizuálny efekt, ale aj to zvýši húževnatosť toho tvrdého jadra, tej ocele. Opäť veľmi pekný, jednoduchý, čistý pracovný tvar. Viem si predstaviť, že toto je nôž pre niekoho, kto naozaj potrebuje veľký pracovný nástroj, reže krája, používa ho občas hrubšie, občas najjemnejšiu prácu. Tak áno, toto je veľmi, veľmi jednoduchý a čistý tvar noža. Flipper, ktorý slúži veľmi dobre ako záštita, taktiež výrez na ukazovák a ručka, ktorá je zložená z bronzovo anodizovaného, zase veľmi temného titánu. Zase aj ten pekný veľký pivot a doplnená o bielu G10. Ja osobne na nožoch milujem bielu G10. Nejakých pár nožov som ešte mal, ale zatiaľ stále hľadám taký ten finálny, naozaj luxusný, exkluzívny kúsok. Ono to je v podstate taká moderná alternatíva k slonovine. Zase pre mňa také svojím spôsobom synonymum luxusu tá biela farba. Určite to nie je pre každého, ale na tom je dobré to, že je taký veľký výber nožov, že si vyberie každý a keď si niekto nevyberie, tak vždy je možnosť nejakej kastomizácie vymeniť tú bielú vložku ručky za nejaký karbón alebo za mikartu alebo za čokoľvek sa vždycky ponúka. Backspacer opäť s krásne integrovaným schovaným otvorom na paracord, ktorý nevidno z boku, 3D klip a čo som ešte nespomenul, je liner lock poistka, podobne ako pri predchádzajúcich kúskoch. Tuto vidno aj, že tie linere sú pekne odľahčované, pretože pri tejto veľkosti by ten nôž, keby bol v nejakom plnotučnom celotitánovom prevedení, vážil, ja neviem, 300-400 gramov, čo už by bolo nenositeľné, ale toto je stále celkom príjemná hmotnosť. Poručam sa pozrieť potom detailne na tie technické dáta, ktoré budú v odkaze pod videom. A tam sa to bude dať určite porovnať ešte lepšie. Cenovka modelu Goliat je až prekvapivo nízka pre mňa, 4500 českých korún. A totiž to automaticky, keď vidím nejaký San Mai na čepeli, tak čakám, že to bude tak drahá cena, že mi to vybije poistky, ale Maxase sa podarilo naozaj vytvoriť veľmi pekné nože za relatívne rozumné peniaze, čo v podstate sa dá povedať o väčšine tých kvalitných čínskych značkách. Samozrejme, každá je v trošku inej cenovej úrovni a každý ten model smeruje niekam inam.
Čo sa týka značky Maxace, tak pár recenzií sme si už ukazovali aj na mojom YouTube kanáli. Napríklad pri Motýliku. Motýliky zatiaľ v ponuke prémiových nožov nie sú. Keby náhodou bol na to nejaký záujem, tak treba sa ozvať Dávidovi e-mailom cez e-mail, ktorý má zverejnený na jeho stránke. V každom prípade budem rád, ak sa podelíte buď o vaše skúsenosti so značkou Maxice a prípadne o to, aké modely by sa vám páčili v budúcnosti. Jednak u mňa pod objektívom a jednak skladom u Dávida na prémiových nožov. To je odo mňa všetko. Ahojte.